Dobrý den, milí diváci a posluchači. Dnes si budeme s kamarádem Igorem a s váma povídat o důležitosti doteku, o důležitosti schopnosti nastavit si své hranice, o tom, jak je důležité procíťovat svůj život a umět své pocity popsat a i o mnohem dalším. Já se jmenuji Ksenie Suhajla Komers. Jsem velmi ráda, že jste tady dnes s námi. Věnuji se tantrickým masážím, terapiím a mám svoji školu tantra masáže. Vzhledem k tomu, že slovo tantra je v podstatě Facebookem zakázané, pokud si chceme platit reklamy, my budeme používat senzuální masáž nebo holistická masáž nebo celotělová masáž. Tak tohle jsem chtěla říct na úvod. Já jsem zakladatelka značky Tantra Savitri a holistický výcvik. Představuju vám pana Igora Ondrušku a prosím, Igore, pověz něco o sobě. Takže ahojte. Tak ja sa venujem hlavne masáži už dlhú dobu. Ďalej som si pribral do seba rozvoja, seba samého, staroslovanskú techniku pravidlo a ďalší môj krok je teraz sa venovať práve tomuto seba rozvoju a spoznávaniu samého seba cez tento dotyk, cez tento holistický výcvik, ktorý som vlastne absolvoval nedávno pred časom. A vidím, že pre ten rozvoj človeka aj v tej ďalšej úrovni, ako je to dôležité. Či už z toho princípu muža smerom k ženám, ale hlavne samému k sebe. Pretože ak to beriem tak, že každý ten človek má zastúpený aj ten aj druhý potenciál, jak mužskej energetiky, tak ženského princípu. A vlastne cez to pravidlo človek rozvíjal tú mužskú časť, mužskú spiritualitu a celý ten potenciál, teda keď ponímame aj to, že nie len ten zdravotný potenciál z toho cvičenia pre každého jedného, či pre muža, či pre ženu, ale z toho potenciálu vnímania sveta ako takého. A ja som sa spozoroval pri tej už potom oboznámení sa s tým holistickým výcvikom, tak tá ženská časť tej ženskej polarity mužovi, vlastne ona je schopná sa otvoriť až po nejakom tom úseku, až ten človek prepracuje hlavne tú mužskú energiu, že to vlastne nejakým spôsobom prečistí a môže vidieť potom ten potenciál k tomuto druhému aspektu života vlastne prísť. O čo ide vlastne, lebo v tom, keď si zoberieme toto cvičenie, napríklad to pravidlo, ktoré hlavne robím a vlastne aj fyzioterapiu cez to, tak človeka to vedie k vnútornému poriadku a k disciplíne. A hlavne k precíteniu, k uzemneniu seba samého. Ale keď teraz načriem kúšek do histórie, tak sa hovorilo vždy o tom, že vlastne cvičí toto cvičenie, že z mužov robilo vlastne, čiže robí to z muža toho bohatiera alebo rytiera. Ale tá kvalita z mužského princípu je o tom vedieť sa postaviť, že tá vnútorná sila toho človeka ide už aj za tú krajinu, kde človek žije, za tú rodinu alebo za čokoľvek. Ale ten ženský potenciál, ktorý som k tomu vlastne objavil, vlastne, aké tam má zastúpenie, tak vlastne tomu človekovi jednak otvára srdce cez ten holistický výcvik, ako muž ako takého,
ale ako aj ako som povedal, toho bohatiera, tak dobre vieme, že oni mali jednak dobré srdce, otvorené. A otvorenosť srdca je aj o tom, že vlastne má city a súcit. A to aj znamená, že potom vlastne títo bohatieri alebo títo rytieri v tej kvalite to bolo o tom, že vedel ochrániť jednak tých, čo to naozaj potrebovali. Čiže to je ten ženský rozmer toho ponímania z toho pohľadu muža. Čiže on to není o tom, že človek, keď rozvíja iba tú jednu polaritu, že by tam nebolo to srdce. Ale cez ten ženský potenciál, keď sa plne otvorí, to znamená, že aj vnímanie sveta je ešte úplne iné, rozsiahle, otvorené. A vlastne túto obsiahlosť, rozvinutie tohoto princípu cez tento sebarozvoj, cez ten holistický výcvik je možné dosiahnuť. Nevravím, že to je jediná cesta na svete, ktorá akože existuje. Je ciest veľmi veľa ako všetkému. Ale pre mňa samého to jednak otvára city a vlastne to, čo je ukotvené, sa teraz môže vlastne otvoriť. Čiže aj tá vnímavosť, aj to precítenie zrazu môže byť iné, môže byť mäkšie. A to neznamená, že človek prestane byť zraniteľný alebo tak. Je zraniteľný stále akože jednako. Ale sa k tomu inak sa k tomu postaví. S iným porozumením. Čiže aj k sebe k samému to není o tom, keď niečo nejde alebo niečo nevyjde, sa zosekať. Ako sme mnohokrát naučení, že keď sa nám niečo deje, tak robiť práve ten spôsob programu, kde sa človek zaháňa ako nehodný alebo vlastne takým spôsobom sám sa dehonestuje. A práve ten ženský princíp je o tom, že prijať to, tak sa to deje a že je to v poriadku. Čiže tá mäkosť taká, ktorá sa v podstate nedá opísať v tom, že presne toto je to takto, ale je to to mäko za tým všetkým, za tým životom. Že aj v tom živote už človek nerobí také vyhranenosti, lebo je to aj úplne inom príjmaní všetko, čo sa deje. Že nie tá striktnosť, taká tá mužská, ako keby bol človek generálom v tej tvrdej forme, tak to bude len poriadok, ale bez citu a súcitu. A o toto človek sa musí starať, aby to rozvíjal. Čiže z jednej stránky to vnímam aj takto, že tento spôsob sebarozvoja a smerovania je dosť prínosný pre každého jedno, keď sa posunie kúščik ďalej. A chce sa posunúť, samozrejme, pretože pokiaľ niekto bude stále trvať v tých jednakých programoch, tak sa neposunie. A to, čo som sám spoznal, alebo čo sa mi otvára, je aj o tom, že človek má kopec vnútorných blokov, aj z tej intimnej stránky sexuálneho života alebo celkové, a vlastne on ani nevie. A nevie, že sú tam. Lebo to sa začne vlastne vynárať akoby samo. Že hneď sa mi začnú tvoriť obrazy a vidím, čo kde sa mi udialo, ako to mám. A že dajme tomu, že ten život doteraz som niektoré veci nebol schopný vlastne ani vidieť, ani nebolo toho priestoru, že odkiaľ to vidieť. Vlastne až cez tieto informácie, ako som sa k ním dostal, tak sa mi začali tie veci otvárať. Takže asi tak. Dobré, ďakujem. Já jenom doplním, že Igor je opravdu zkušený masér, je učitel staroslovanské techniky Pravilo, kterou zmínil, a má za sebou ještě další seberozvojové
kurzy, kterým věnoval roky svého života a určitě nám o tom ještě povíš, viď? A takže už je velmi, jak bych to řekla, citlivý muž, který si je vědomý toho, že můžeme, ať chceme či nechceme, tak ve svém životě můžeme často žít v určitých zažitých programech a vzorcích chování, vzorcích myšlení i vzorcích prožívání. A že to stojí i nějaké úsilí, čas a energii těchto vzorců nebo programů svým způsobem se zbavit a vstoupit do určité svobody a nezávislosti a tvořivosti prožívání své bytosti i svého života. Každopádně Igor mi udělal velkou radost, když mi někdy před 2 měsíci volal, že by se rád přihlásil do rozpoznávacího stupně holistického výcviku a udělal mi radost i tím, že jsme vlastně sousedé, protože já teď 2. nebo 3. rokem žiji ve Starém Hrozenkově, to je vesnice na pomezí Čech a Slovenska, je na úpatí známé žítkovské oblasti a Igor je vlastně na té slovenské straně v Horní Súči. Takže jsme se tady tak našli a začali jsme se přátelit. A ještě se vrátím k holistickému výcviku, protože o tom je to dnešní naše vysílání, co všechno holistický výcvik zahrnuje. Je tam toho opravdu hodně, protože v podstatě já a moje kolegyně a kolegové, mí drazí asistenti a studenti vám předáváme zkušenosti nabité naší praxí a naším životem a předáváme to v uceleném pěkném balíčku postupně, tak abyste mohli dosáhnout větší radosti v životě, většího uspokojení, možná hezčího prožívání rozkoše, vztahů, doteků, pocitů, svobody. A Igor zatím má zkušenost tedy z toho rozpoznávacího stupně, což byl 1 den, 1 sobota, kde jsme dělali několik v podstatě jednoduchých technik péče sám o sebe. A jak umět pečovat sám o sebe, jak se sebe laskavě dotknout, třeba tak, jak ukážu teď. To znamená, že vím, že se dotýkám, cítím, že moje ruka se blíží k mým vlasům a můžete vidět, že se i u toho trošku rozářím a usměju, protože jsem si dala sobě pozornost a něhu a laskavost. A to je k nezaplacení, když se umím sama sebe takto dotknout, protože se stávám nezávislou na tom, abych dosahovala toho, že za každou cenu se mě tak musí dotýkat někdo jiný. Což je samozřejmě hezké, když může, ale jsou období života, kdy se to tak prostě neděje. Takže za mě je velmi důležité i to, co Igor zmínil, dokázat sama sebe se dotýkat laskavě, i sama se sebou laskavě komunikovat. Když se mi něco nepodaří, můžu to vzít jako pokus, můžu to vzít jako hru, můžu to vzít jako stupínek poznání k tomu, aby se mi to příště podařilo lépe a můžu se tomu vesele zasmát. No a nebo se můžu nad sebou rozčilovat. Která z těch cest je asi zdravější a méně stresující. Takže já bych ještě dala slovo Igorovi a mě by zajímalo tedy vlastně, jaké máš vzdělání. Říkal jsi, že děláš masáže. Jak tě to napadlo dělat masáže? Že děláš pravilo? Co ještě si studoval? No tá cesta bola trošku dlhšia. Čo
čo sa týka k masáži, to bola v podstate taká moja vnútorná túžba, alebo mal som k tomu veľmi blízko, lebo bol to jeden z prejavov, ako byť bližšie k ostatným v tom rozmere pomoci, že vlastne tie bolesti u tých ľudí mohli odchádzať a to bolo pre mňa vtedy dosť zaujímavé a v konečnom dôsledku bola to aj jediná taká najschodnejšia cesta, ako je možné vlastne ľuďom pomáhať a liečiť, aj keď má človek teda aj nejaké iné schopnosti, pretože v tých dobách, alebo ani dnes to ešte nie je tak, že aj keď ste nejak energeticky na tom inak, že môžete teda pracovať s energetiku, pomáhať iným, že by sa to urobiť nejakým spôsobom, že oficiálne. A či niekto už robí rejky alebo čokoľvek, je to v podstate jedno v konečnom dôsledku. Keď som to chcel robiť nejakým spôsobom oficiálne, tak jediná cesta a najbližšia bola robiť maséra. A čo týka takého ďalšieho dovzdelávania, som sa venoval etikoterapii. 8 rokov som chodil vlastne k Vladimirovi Černákovi, čiže ten sebarozvoj už bol vtedy dosť na takej inej úrovni, čiže zaujímal som sa o to, ako meniť veci, lebo už ja som to mal vlastne od malička, takže chcel som meniť veci v sebe. Pre mňa tá každá jedna zmena, všetko to, čo do človeka naráža, keď si to uvedomí, že to sa deje v jeho živote, v jeho spektre, jeho vnímania života ako takého a že vlastne to, s čím nesúhlasíme, čo nám vadí alebo čokoľvek, čo sa deje, je problémom nás samých, našeho vnútorného nevyrovnania. A vlastne je to, na to potom človek príde, že vlastne môže to všetko meniť z pozície seba samého do svojho vnútra, že si to uloží inak vo svojom vnútornom svete. A potom už tie veci sa jednak ani navonok nemusia zrkadliť v takej miere alebo aj vôbec. A ako som sa dostal k pravidlu, to je tiež také, že môžem povedať, že to prišlo samé ku mne. Prišlo určité to obdobie, kedy prišiel ku mne kamarát a povedal mi, že takéto niečo existuje, že sa chce na to pozrieť a ja som povedal, že určite keď pôjde, tak chcem ísť s ním a chcem to vidieť, ma to nejakým spôsobom zaujalo a vlastne udialo sa to, že ja keď som prišiel prvýkrát sa pozrieť na pravidlo k tomu človekovi, ktorý to vyučoval, tak mňa to v ten moment som vedel, že to je kus mojej cesty, ktorá má zmysel. A vlastne ja som potom až cesto som potom vlastne rozpoznával svoju vlastnú silu, svoje vlastné uvedomenie, precítenie celého tela a ukotvenie hlavne ešte iným spôsobom. A či by som chcel teda ešte spomenúť alebo o čom povedať, jak si rozprávala o tom, že vlastne holistický výcvik alebo táto práca, tento sebarozvoj, že fakt prináša radosť. A je to taká tá čistá radosť, ako keď sa malé decko raduje z niečoho, že ho poteší. A vlastne mňa na tom potešilo to, že mne sa vlastne hneď zjavil ten obraz, že aké je to rozšírenie môjho vlastného poznania, ako to obohatí môj život po tej ďalšej stránke, ktorú som mal, že to je akože vytesnenú dosť. A pre mňa je to taká akože radosť z činnosti k tomu. A si tam akože, ako povedala, veľa zaujímavých vecí k tomu, ako si to teraz vysvetľovala. A poviem pravdu, akože mi to ušlo, pretože som musel reagovať v ten moment, ale snad sa mi to ešte
niečo k tomu objaví. Já vím, že ty si nám psal nějakou zprávu po takovém setkání i s kolegyněma, kdy jsme si dělali jakýsi team building, aby jsme se i víc poznali, protože jsme se s Igorem dohodli, že se stane členem našeho lektorského týmu a že budeme propojovat tantru, tu ženskou cestu, což tantra je v skutku ženská cesta životem, sebepoznáním, a transcendentální cesta s pravilem, což je právě mužská cesta. Takže jsme měli takové setkání, aby jsme se líp poznali, a ty si nám potom psal, že vlastně si doteď nevěděl, že seberozvoj a duchovní cesta může být i taková legrace a radost. Áno. Vlastne mne k tomu prišlo, že ja som zrazu rozpoznal v určitom momente, a myslím, že to bolo zrovna po tom teambuildingu, že vlastne nejaká časť zo mňa akoby sa vrátila späť. A to je vlastne ešte len začiatok, pretože v konečnom dôsledku môžem povedať, že z toho odborného hľadiska, ako tej terminológie, alebo z tohoto to neovládam týmto spôsobom. Ja mám čisté iba to, čo zažijem, a sprostredkovávam iba to. A vlastne aj celý život sú vlastne, aj keď s niekým rozprávam, práve tieto príklady. Ale toto bolo fakt cítiť ako tá časť do mňa, ktorú som vlastne nemal v tom ponímaní, ako sa to zrazu zrovnalo s tým, čo už vlastne vo mne je, ale že niečo docvaklo, niečo sa doladilo. A práve to bola ten pocit toho niečoho mäkkého, čo sa vrátilo ku mne. A to vnímam tak, že to bola vlastne tá ženská časť mňa samého, alebo ten ženský princíp, ktorý je ešte teda hodne veľký a z mojej stránky pre mňa samého ešte neprebádaný, lebo som na tom niekde ešte len na začiatku. A to nie je, že vždy sme v nejakom období v niečom na začiatku. To neznamená, že by ten človek dovtedy nič nezažil, ale sa nejakým spôsobom posúvať ďalej a ďalej, nech sa otvorí zase niečo ďalšie, aby sa mohol rozvíjať tým spôsobom, akým si zvolí. Takže to, co říkáš teď, vlastně by se dalo i možná přeložit do slov, že pokud člověk jde životem takovou cestou sebepoznání, tak to může být znovu a znovu něco nového, co přichází, a může to být takový nekonečný příběh, který ve svém důsledku může být i vlastně zábavný, i když někdy ta cesta velmi bolí. Ale já teď se vrátím zase k holistickému výcviku, protože součástí holistického výcviku je i možnost dostat se do kontaktu se svými vnitřními archetypy. A na začátku jsou to ty úplně nejzákladnější archetypy, jak ty si říkal, mužská stránka a ženská stránka, čili vnitřní muž a vnitřní žena. A pak je tam třetí základní archetyp, který je vnitřní dítě. A pokud se stane to, že adeptovi se podaří během tréninku, výcviku, meditací, masáží a dalších technik, které jsou součástí našeho holistického výcviku, tak pokud se adeptovi podaří vyladit svého vnitřního muže a vnitřní ženu a propojit je oba dva v jejich potenciálu, tak tam se potom stane to, že vnitřní dítě najednou má v podstatě oporu v těch archetypech muž a žena, a dítě vnitřní se může uvolnit do hravosti, radosti, kreativity, svobody. A to samozřejmě, tato vnitřní práce se potom na člověku objeví i zvnějšku. To znamená, že člověk je schopný se víc smát,
nemá problém, když něco zkazí, je schopný se přizpůsobovat novým a novým situacím, komunikativní, beze strachu, prostě jako malé dítě, které běží tím životem a všechno, co vidí, tak je vlastně nové, neznámé. To dítě ví, že to může zkoumat, hrát si s tím a tvořit. A nikdo ho netrestá. A nikdo ho netrestá. Pokud archetyp vnitřní muž a vnitřní žena jsou vyrovnané, tak to dítě nikdo netrestá. Naopak mu vytváří bezpečný prostor a vytváří mu i hranice. A hranice je další součást našeho holistického výcviku. Já bych ještě jenom dodala, že k tomu, když se vyrovnají ty dvě polarity v člověku a rozkvete tam ten květ vnitřního dítěte, může se říct i lotos, tak vlastně na to je slovo samádhí, je to určitý stupeň duchovního rozvoje, který předznamenává cestu k osvícení. A vím, že my spolu jako maséři často diskutujeme téma hranic. Řekl by si k tomu něco, jak ty vidíš ze své praxe? No, jedna z vecí, ktoré vnímam, ktoré sú nedotiahnuté, je to, že vlastne už tí, čo učia vôbec v tých školách, tých masérov, alebo v kurzoch, to je úplne jedno, neučia ich tej základnej etike, jednak byť v neustálej tu prítomnosti a pozornosti, čo vedie teda k sebaovládaniu tým razom a človek jednak robí to, že robí vedomý dotyk, čo pre toho klienta je momentálne to najviac, keď dáte niekomu plnú pozornosť dotyku. A vlastne to, čo mňa samého nejakým spôsobom dosť tak akože nemám z toho veľmi dobrý pocit, je to, že častokrát tí maséri prekračujú svoje hranice toho, aby sa ten človek, ktorý tam naozaj na tom stole ležal, cítil bezpečne. To znamená, že sa častokrát stáva, že tí maséri idú po tých intimných miestach bez toho, že by boli dopredu vôbec nejak o tom oboznámení, alebo vôbec, že by prišiel ten dohovor o niečom, že také niečo sa udeje. Jednoducho ten človek si príde odpočinúť, alebo zrelaxovať, alebo je v nejakom stave, že nejaká bolesť a ten master si dovolí urobiť takýto krok. Že príklad, keď je to muž, ide naozaj po tej žene napriamo a natvrdo. A teda stávajú sa tie veci. Sám som o tých mnohých veciach počul, že to fakt deje. A to, čo sa mi fakt ako naozaj páči o tom, že tuto sú jasné a striktné hranice dané a podmienky, za akých sa čo koná, čo sa robí. A že fakt, že zakiaľ to nie je odsúhlasené obidvoma stranami, že sa ten človek ničomu takému nezníži. Lebo pre mňa, ja to vnímam ako zníženie svojej hodnoty. Pretože keď ako muž urobím niečo, na čo sme neboli dohodnutí a nechám ovládať svoje pudy, no hold je to prúser a je to prúser hlavne pre mňa samého. Jednak stratím dôveru a vieš, ja to vnímam tak, že keď muž dodrží tie hranice, ktoré si stanovil aj pri tej masáži, a naozaj, že aj keď to môže byť náročné, jak pre neho, tak aj pre toho druhého, že ich fakt ustojí. Je to taká, som povedal, že taká vnútorná česť pre neho samého, že toto dokáže robiť. A ja viem, že toto je veľká výzva. Ja si uvedomím, že toto tiež nebude robiť každý jeden človek alebo ktorýkoľvek masér. Pretože koľko tých ľudí je tak nejakým spôsobom zvedomený, že toto si uvedomuje, že inak, že nebude preskakovať tie hranice, to, čo sa dohodne v tej všeobecnosti, ale keď si to premiete na partnerský život,
jak si tá žena môže toho muža vážiť alebo nejakým spôsobom, keď nedodrží to, čo povedal. Alebo to, čo urobí. Alebo ako sa môže uvoľniť, keď cíti, že on tam má za tým stále niečo. Že buď tam má chtiť, že teda robí tú službu nejakú tej žene a potom sa tým očakáva napríklad spojenie alebo niečo iné. Potom sa hráme na manipulácie a manipulujeme jeden druhým a sa používame. A je to zneužívanie. A vlastne to, čo mi prišlo celkové k tomu, keď sa na to pozerám ako na celok, tak nedochádzalo by ani k neverám a nedochádzalo by vlastne ani k žiarivosti. Pretože keby to človek dokázal všetko si vykomunikovať, otvoriť sa, uvoľniť sa, takže jednak aj ten život sa môže odvíjať úplne inak. Ja viem, že to nie je možné, že všade u všetkých párov alebo tak, že keď je ten kanál tej komunikácie alebo toho zavretý a človek nevie, čo s ním má robiť, tak jednoducho nikto nejde alebo prejde až nejaký čas a vnímam to, že keď sa človek naučí rozprávať o tom, aj o tej svojej intimnej stránke života, čo to všetko vlastne prináša, že vlastne sa stáva otvorenejší, tým razom aj menej zraniteľnejší, lebo už to vie pomenúť, už to vie dať von nejakým spôsobom a tým pádom to aj do jeho života vstupuje úplne inak. Ale k tomu vzťahu muža a žena potom dochádza k väčšej dôvere na všetkých úrovniach. Čiže tu je veľmi veľa aspektov, ktoré to vlastne prináša. A prečo má zmysel sa venovať sebe samému a rozvíjať to. Pretože keď sa budeme fakt akože správať k životu a k partnerom, takže budeme očakávať, že ten druhý nám to dá. A on vlastne nevie, že čo ty chceš. Ako žena voči mužovi alebo naopak. A keď to človek nepomenuje, že takto to cítim, takto to vnímam, alebo toto sa mi páči, alebo nepáči, alebo toto by som chcel, no ten partner to nemá šancu to prečítať z vedomia, že on by chcel práve teraz toto a takto. A potom sú tam iba očakávania. A tuto to vnímam tak, že keď sa človek začne seba dotýkať a učí sa tej sebeláske a seba dotyku, alebo teda však máme tam aj tie možnosti vlastne aj tých partnerských terapií aj mnoho iného. Čiže je možné aj tých partnerov vlastne previesť cez to a aby sa naučili aj seba samého alebo aj navzájom dotýkať úplne už s iným porozumením, lebo to sami prežijú. Lebo ani k tomu vlastne neprídu častokrát, že čo by chceli alebo ako by to chceli, keď to ešte nepoznali. Neprišli do toho bodu poznania a toho uvoľnenia. A tu sa to fakt, že deje. A na všetkých úrovniach. Tak preto mi to prišlo aj také veľmi zaujímavé vlastne týmto smerom sa rozvíjať. Pretože ja som teda komunikáciu, som si myslel teda, že relatívne mám, ale vidím, že teda ešte mám dobré rezervy ale o to, že čím je predo mňou väčšia výzva, o to radšej do tej výzvy vlastne idem, pretože vnímam, že to mení môj život, moje vnímanie aj všetko a to je pre mňa fascinujúce vlastne. Dobře. Takže já nejdříve začnu od hranic, které jsme zmínili na začátku, nebo které si zmínil ty na začátku. Opravdu kvalitní senzuální holistická masáž, čili tan masáž, zahrnuje to, že před masáží si masér nebo masérka sedne s klientem v klidu a vysvětlí, o co při masáži jde a nastaví se tam hranice, kam si ten klient nebo klientka přejí, aby až v rámci těla, případně intimity,
ta masáž zašla, ten dotek zašel. A kvalitní, profesionální masér, terapeut tuto hranici nepřekročí. I v případě, že o to potom klient třeba v průběhu masáže, kdy už se uvolní, když o to klient nebo klientka projeví zájem, protože to uvolnění při masáži je až tak velké a je na všech úrovních, je na fyzické, emoční, psychické i duchovní, pokud je to v skutku tan masáž. A ten člověk v podstatě klient nemusí vědět až tak, co se s ním děje. A od toho je tam ten terapeut, masérka, která drží bezpečný prostor. Takže ta masáž skončí v hranicích, které byly dopředu dohodnuté. Klient může získat zkušenost a při další masáži už ví, že může v bezpečném prostoru si nastavit tu hranici o něco dál, pokud chce. A při kvalitních výcvicích této masáže je vždycky jedním ze nosných témat, jak komunikovat hranice, jak laskavě komunikovat hranice svoje. Což samozřejmě je i tématem našeho holistického výcviku. Další zásadní důležitá věc je, že tím, že lidi běžně nejsou dostatečně v kontaktu se svými těly a se svými pocity, které v nich dotek vyvolává, má to svoje důvody, ale to by byl rozhovor zase na dalších několik hodin. Takže má to svoje důvody, že to tak je. Tak to, co my učíme v rámci masáže a dalších technik, je to, aby vlastně se člověk naučil vyhodnotit, co cítí a aby to dokázal popsat. Nejdřív to může být cítím, že je to příjemné, nepříjemné, nebo cítím se dobře, špatně. A to je velmi základní rozlišení, které nám přináší do života určitou hranatost a stereotyp. Postupně se vlastně u nás lidi, jak procházejí výcvikem, naučí říct, cítím se uvolněně, lehce, a když se mě dotýkal na stehně, tak to bylo vzrušující, a když se mě dotýkal na lýtku, tak jsem cítil, že mi probíhá tělem mravenčení. A je to něco, co jsem nikdy si neuměl představit, že můžu takhle na svém těle cítit. Takže z toho bylo to dobře, je najednou mnohem větší prožitek, který ten člověk umí popsat i slovy. To znamená, že se mu rozvíjí celý jeho systém jako bytosti. A takovouto informaci potom ten člověk může, nebo takovouto zkušenost pak člověk může snadno použít i ve svém životě, v partnerském soužití. Takže a co dál může při té masáži, kterou se učíme, může říct, stop, tady se mě nedotýkej. Mně je to nepříjemné, hotovo, stop. A ten, kdo masíruje, musí opravdu zastavit. Respektovat za každou cenu. A takovýto respekt může být tak uvolňující, to, že vlastně se člověk cítí bezpečně v tom, že ten druhý ho respektoval a že ho respektoval rychle, že dochází potom k velkým katarzím, uvolnění emocí, které jsou zablokované třeba od dětství. No a toto všecko, co jsem vám teď popsala, je proces, který se děje v každém člověku individuálně.
a chce svůj čas, musí se dávkovat postupně, aby vlastně ten systém ho dokázal integrovat, zpracovat a aby výsledkem bylo to, že pak ten život každého toho člověka venku je spokojenější a svobodnější. Tak, teď jsem se trošku zapovídala. Igore, máš slovo. Pekne, ďakujem ti za slovo. A mnoho ľudí si vlastne... Teraz sa vrátim späť k tým archetypom, kúšnik. Z jedného dôvodu si mnohí vlastne neuvedomujú, nakoľko je vôbec významné, aby táto práca vlastne, keď prídem ako klient na túto masáž, vlastne čo všetko sa vlastne môže vo mne udiať z toho princípu, keď sa vrátim k vlastnému srdcu. Myslím, že my sme sa o tom raz rozprávali, že vlastne na to, aby muž otvoril tým plným potenciálom svoje srdce, fakt potrebuje to ženské objatie alebo takú, ako by som povedal, že materskú lásku, ktorú žena dokáže vlastne cez ten dotyk, cez to objatie tomu mužovi naozaj dať, pokiaľ tam nemá ona vlastné bloky. Alebo teda nejaké odpory, ktoré ešte akože nemá dopracované. Pretože, ale to sa bavíme teda, že alebo rozprávame o tom z toho pohľadu, že čo sa vlastne deje u tých mnohých párov vlastne v tých manželstvách alebo teda v nejakých tých spolužitiach alebo nejakým tým spôsobom teda spolu žijú aj po tej intimnej stránke, že vlastne keď tá žena tiež má svoje časti. A to som chcel vlastne povedať, že ako to ty vnímáš, že vlastne čo koho vlastne odblokováva. Čiže keď sme v tom páre, že ten muž je zablokovaný, no tá žena v podstate môže robiť čokoľvek, respektíve, a taká nemá toto poznanie, toto porozumenie, taká ho neprežije na sebe, že čo to vlastne znamená. Takže vlastne to ani tomu mužovi vlastne nesprostredkuje. A to isté je naspäť, keď muž nemá toto poznanie a nemá to srdce otvorené. No tiež nespraví to bezpečný priestor pre tú ženu, lebo on jednoducho nevie. Je niekde stratený, zakopaný, padel do hrnca rýžu a už ho ťa nedostane nikto. A to som sa to vlastne povedať, že prečo je dôležité, prečo je dobré sa vlastne takto dozdelávať, vlastne prísť, lebo ak my chceme mať nejaké zdravé vzťahy vôbec a toto všetko, my nemôžeme ani tú sexualitu, ten intimný život a vlastne to poznanie a precítenie seba sami na tých hlbších úrovniach vytláčať z toho života. A vieme vlastne sami, že aj vlastne z toho života tých dejín, ako sa to všetko dialo, že vlastne veľa vecí boli práve takto zapudzované, či už cez rôzne dogmy alebo náboženstva. Pretože, ako vieme, čiže milovanie bolo vlastne niečo hriešné, niečo súdne, ale v konečnom dôsledku, že keď sa to fakt rozvinie v tom porozumení, tak je to v podstate veľmi liečivé. A to vlastne takýmto spôsobom, keď to ten systém nadstaví, tak robí tých ľudí manipulatívnych a môže ich veľmi ľahko ovládať. Ja to poznám cez to pravidlo. Keď si na to zoberieš, vlastne, však máme to vlastne aj tu, ale to pravidlo prvým dojmom pôsobí akoby derž. Čiže niečo vlastne s jedným nástrojom dokázali vyrobiť toľko utrpenia a toľko odporu, ale v skutočnosti urobili asi najlepší ťah, ako zneužiť toto poznanie, pretože v opačnej stránke sa deje to, že
ten človek cez to pravidlo, alebo ten muž spoznáva seba samého na tých rôznych hlbokých úrovniach. A tuto je to presne to isté. Potlačila sa intimita a vlastne sexualita človeka s nejakým naozaj hlbokým vysvetlením, kde by prišiel k porozumeniu, že vlastne aký to má súvis, čo sa potom v tom jeho živote deje, keď to nejakým spôsobom iba vytláčame a tvárime sa, že jednak všetko vieme. To je akože prvý problém, jak pri mužovi, že on vie, čo má robiť, on vie, ako je to, a to je také jednoduché a tak, ale v skutočnosti to hlboké poznanie za tým a potom ako sa správa aj sám k sebe, aj k ostatným, aj k tej svojej partnerke, to prináša úplne niečo iného. Takže pre tých, čo už myslia, že o tom všetko vedia, tak môžem povedať, že nie sú ešte ani na začiatku. Sú kúsek len pred tým schodíkom, jak do toho nakúknúť v konečnom dôsledku. A je to tak veľmi dôležité. A to som chcel vlastne na tom skratke povedať, že tak je dôležité, aby aj ten muž, aj tá žena o tom vedeli, čo v sebe majú, že to cez to rozpoznať môžu a že vlastne sa môžu aj nielen, že sami seba poliečiť, ale v podstate aj toho partnera, s ktorým teda hodlajú prežiť nejakú tú časť svojho života, lebo v skutočnosti sme tu aj tak, akože každý sám za seba. Ale potom, keď už vieme, že sme sám za seba, tak potom už aj to partnerstvo môže vyzerať úplne inak. Potom sa môže udiať to, že muž bude mať vedľa seba ženu, že naozaj sú ženu, a žena zase úplne iného muža, a bude to život partnerov a nie niekoho, čo mi má niečo zvonku prinášať. On prináša, v skutočnosti prináša, len tým, že už je, ale už z úplného iného hľadiska porozumenia seba samého. A vlastne tým, že my toto chceme nejakým spôsobom rozvíjať, aby sa ten človek priblížil k sebe, tak to toho človeka fakt môže obohatiť. Čiže nevytvárať si voči intimite a voči týmto veciam dopredu predsudky, ale naozaj sa na to pozrieť ešte z toho iného pohľadu, toho poznania. Že vlastne to, čo sme boli roky takto brzdení, vidím to ako cestu, kde sa môže človek stať slobodným. A vôbec to nie je o tom, že stať sa slobodný, že teraz si budem robiť, čo chcem a že ktorú ženu uvidím, tá je moja, alebo ja neviem. Lebo mnoho ľudí má práve ešte ten, by som povedal, pudový režim nastavený a toto učí, ako kultivovať človeka, ako s tou energiou kundaliny v podstate, ako pracovať, ako ju rozviesť v tom tele, ako ju využiť pre ten život. A že vlastne je to energia jak tvorivá, tak vlastne aj spirituálna. To ako je to v pravidle, tiež sa vchádza do tej energie, tam sa to hovorí vlastne, že v kostiach je slnečná energia slnka, energia života. A vlastne učí sa rozvázať v tom tele, že ako s tým pracovať, že aj bol človek vlastne svieži, aby sa naozaj stal tým bohatierom, lebo ja som vlastne až po tomto objavení tohto holistického výcviku, alebo teda bližšieho spoznania tejto cesty, tak tam som až porozumel tomu, prečo vlastne tí muži, keď išli do tých bojov, išli do toho boja bez takého, ako s takým obrovským odhodlaním, s obrovskou vnútornou silou a v konečne som to zbadal tak, lebo ja som túto silu našiel v sebe. Ja som prežil to fakt, keď človek pôjde do hĺbky, tak naozaj pocíti tú brutálnu silu človeka, muža a chápem, prečo keď sme aj videli tie filmy z tých ruských bojových, ako z frontu myslím, ako tak, že ako išli s jakoutou verbou v tom boji, to ich slávne ura, čo sa vlastne aj
To je vlastne ten pokrik, alebo ten, ktorý je vlastne staroslovanský. Je to tá odhodlanosť. Čiže toto som všetko pocítil. Že fakt, že neuveriteľná sila, že za niekoľkých mužov, že to není vidieť, ale to zrazu len v človekovi nabehne. A ten druhý aspekt, ktorý som badal až potom, vlastne ja som pochopil, že vlastne z čoho sa odvíjal ten priestor tej takej inej lásky, jednak tej vlasti, k tej zemi, na ktorej človek žije vlastne, alebo k tomu rodu. A to je práve ten ženský princíp, ale ja to neviem teraz takto akože presne definovať, že je to takýto pocit a takto. Ja som to iba mne to v podstate do toho pocitu vôjde, ale je to také ešte akože nie plne otvorené, čiže len to navnímam, iba to cítim, že je to takto. A to, čo som za tým zbadal, je to, že toto je ten ženský princíp, ktorý tých mužov vlastne viedol v tej láske, tej ochrane jednak tej rodiny, alebo toho rodu, alebo tej vlasti. Ale to zakiaľ to človek nezažije, to nie je možné to nejak o tom to opísať, ale je to jeden z tých hnacích motorov, akoby ten muž alebo ten bohatier vlastne objal tú zem celú. A toto vnímam, že to je ten ženský princíp v tom, ktorý rozvíja vlastne tento holistický výcvik, alebo to, čo sa snažíme tou cestou nejakým spôsobom ísť objavovať a rozvíjať ju v sebe, že je to vlastne neopísateľné poznanie do nejakej úrovne. Z nejakej úrovne to vieme popísať ako v nejakom pocite takto a takto, ale ten spirituálny rozmer je tam ešte ďaleko, ďaleko za tým. A toto je to, čo sa mi vlastne dokladá, že som vlastne pochopil, že prečo ten muž bol schopný ísť za tú vlast a položiť za ňu život. Lebo keď som to aj cvičil, že tá sila bola a že prečo by som ja mal teraz ísť a položiť ten život. To znamená, bol to čiste ten mužský princíp, že si schopný, môžeš, postavíš sa, ideš a bojuješ, si vedomý svojej sily, ale ten objem tej lásky k zemi alebo k tomu tam nebol tak plne rozvinutý. A vlastne toto je ten spôsob, ako prijať aj tú ženskú polaritu v plnej miere v sebe. A vlastne aj mám taký dojem, že aj vlastne aj cez túto masáž alebo cez túto terapiu sa k tomu môže veľmi človek priblížiť. Mm-hmm. Když to, co říkáš, vztáhnu právě k té masáži nebo k terapii, tak opravdu tam je zásadně důležité, abych já tam držela ten posvátný prostor lásky a přijetí ze svého srdce. A když masíruje muž senzuální masáž, tak vlastně, aby ji zvládl, tak je třeba, aby též v podstatě se naladil na svoji vnitřní ženu a z velké části vlastně masíroval z úrovně vnitřní ženy archetyp matka třeba. Samozřejmě, aby to zase nebyla nuda pro tu ženu a aby tam byla hra polarit, tak přejde i do té mužské polohy, ale ta energie, která to drží v tom bezpečí, je pořád a v té lásce je pořád vlastně ta ženská energie. A ona má obrovskou sílu, protože vlastně přivádí na svět nový život, dlouho ho drží v sobě a pokud muž není přítomen, což se dost často stává, tak vlastně ta žena musí mít tu sílu, energii, odolnost, schopnosti, aby dokázala ten nový život uchránit i sama. To znamená, že je nám dáno do vínku, aby jsme byli i velké bojovnice a bojujeme z lásky. Což neznamená, že bychom to museli vždycky používat, protože když my tyhle své schopnosti vlastně používáme, tak se můžeme stávat i silnějšími než muži
a potom se může dít, což se děje, že muži přestávají mít v podstatě důvod být těma silnýma chlapama a ochráncema, protože vidí, že ženy to zvládnou sami. No a to už je zase na další nějaký povídání, téma velké. Takže je důležité znát své schopnosti a umět je korigovat podle potřeby. Pokud vím, že jsem schopná, silná žena, vím to v sobě, vnitřně znám svoji sílu, tak to neznamená, že to musím neustále všude prezentovat a ukazovat. Prostě to využiju tehdy, kdy je to nutné. A zároveň můžu být i jemná, něžná a citlivá a chybující a vtipkující a nevědící si rady. Což je docela fajn hra. No, mal by som ešte jeden náhľad alebo jedno porozumenie k sebe samému ako k mužovi, ale vlastne aj pre ostatných mužov, že vlastne tým, že muž dodržuje hranice k žene alebo k práci, ktoré má nastavené alebo ktorú vykonáva, vlastne dajme to, keď to poviem k tejto masáži, tým, že muž neprekročí hranice a pevne ich dodržuje, vlastne prejavuje láskavosť svojej vlastnej vnútornej žene. Čiže to je, pre mňa to znamená, že je to práca pre mňa samého, pre svoje vnútro. Čiže ja keď takýmto spôsobom takto ošetrujem svoju vnútornú ženu, že vytváram ten bezpečný priestor, lebo ja ho vytváram práve tým, že vlastne neprekračujem tú hranicu tej ženy, ktorá mi leží na stole, ale v skutočnosti si ja ošetrujem svoju vnútornú ženu. Pretože ak ja mám byť naozaj že mužom, ktorý je v porozumení so sebou samým, že to nie je len tá ostrosť, ale má tam byť aj tá mäkkosť tej bytosti. Je to o tom, že vlastne keď ja neprekročím, lebo to je iba vonkajšie premietanie, vonkajší obraz. Mňa samého vnútri. Teda aspoň pre mňa. Keď tam leží tá žena, tak ja si ošetrujem vlastnú ženu. A mám byť k nej láskavý. Čiže keby som to povedal takým spôsobom, že keď pohľadím tú ženu, tak ako by som hľadil sám seba, alebo keď si predstavím, ako keby som si udal do nejakého obrazu ženy, že je vo mne, že ju vidím, akože hladím ju. Čiže to poláskanie seba samého tým iným rozmerom. A keď ja budem vytvárať bezpečné prostredie pre moju vlastnú vnútornú ženu, tým razom som bezpečný pre každú jednu ženu, ktorá si mi na ten stôl, alebo do života vojde, alebo v nejakej kontrakcii, alebo nejakej spolupráci, alebo akokoľvek je. Takže vlastne ja sa sám učím tým hraniciám k svojej vlastnej vnútornej žene vo mne. K tomuto princípu. Ako náhle sa naučíme a pochopíme, že ošetrovať svoje vnútorné princípy, tak a začneme to potom naozaj že žiť a prejavovať to v tých životných udalostiach alebo tých akciách, ktoré sa dejú, že k tomu stretu, tak sa to vlastne stáva realitou toho človeka. A potom sa môžeme baviť už o živote bytosti alebo o živote teda, že nejaké naozaj partnerstve. Pretože vlastne v podstate ten partnerský život máme, či teda nielen voči, takže máme partnera, ale je to vzťah či k žene, či k práci, či k čomukoľvek. Ale je to stále v nás samých vnútri. A ako si tento vzťah sebe dávame, tak taký potom ten vzťah máme aj k tomu, čo robíme. A toto mi príde akože tiež za to zmienenie, že prečo sa rozvíjať, prečo rásť, prečo robiť tie zmeny v sebe, akým spôsobom môžem prejsť za tie strachy. Lebo to sú spôsoby, ako prejsť za strachy, ale ja sa v tých začiatkoch, alebo keď to človek nepozná,
potrebuje mať ten pocit, že je v bezpečí. A tuto sa to učí v tom holistickom výcviku hneď vlastne od samého začiatku. Jak si povedala, že jak cítiť, tak si to začať trošku nejako aj uvedomovať. A tým, že sú tam ľudia, ktorí si toto uvedomujú, ktorí to majú už precítené, ktorí to už žijú, vlastne takto to sprostredkovávame ďalej, tak vlastne určitým spôsobom môžeme takto obohacovať tých ľudí, aby si to mohli uvedomiť aj oni v tých svojich životoch a že prečo ísť takouto cestou. Že vlastne my sme sa naučili to, že vlastne tento život intimity a vlastne našich citov vnútorných, čo máme v sebe, len vytláčať. Stále tlačí niekde do úzadia. Že snad sa to sa nejako vyrieši, alebo sa to niečo sa udeje. Ale v končnom dôsledku ten človek, keď nerozvíja v sebe ten potenciál aj mužsko-ženského princípu, tak ten život on preletí. Žije tým životom von, ako si povedal, že, alebo ja to používam dosť často, že nie je doma. Nie je v sebe, nie je ukotvený. Ale práve to ukotvenie dochádza cez ten dotyk. Lebo začínam cítiť, sa dotýkam seba, aké to je. A tým, čím častejšie sa naučím seba samého dotýkať, tým častejšie sa budem presíťovať a budem sa aj sprítomňovať, ukotvovať. A to mi páči, tam sa to vlastne všetko, čo môže dozvedieť, aj ako vyjadrovať vlastne v tom holistickom výcviku, už vlastne v tom úvode, je to, že vlastne sa hovorí o tom, že čo cítim. Naučiť sa komunikovať o tom, ako to cítim. Čiže, promiň, že ti skáču do řeči, a že stejný podnět někdo jiný může cítit a vnímat úplně jinak. Ano, každý to má jinak, lebo je velmi, ano, a to je velmi důležité si uvědomit, zažít, slyšet. Takže. A tím vším vlastně jsme schopní vás provést a je to takové, pro mě aspoň je to moje životní poslání, ke kterému mě život trénoval asi od narození a pravděpodobně i mnoho životů před. A já myslím, že už skoro hodinu povídáme. No, já myslím, že to můžeme těž. Já bych možná řekla ještě strukturu toho holistického výcviku, abyste věděli, o co všechno se jedná a že jdeme fakt krok za krokem a že se můžete rozhodnout, do jaké úrovně toho vzdělávání vlastně chcete vy sami jít a pokračovat. Takže začínáme jednodňovým rozpoznávacím seminářem, potom jsou takové semináře pátek večer a sobota, ty jsou zaměřené na rozpoznávání a prociťování jednotlivých našich smyslů. Těch seminářů je 5 a to jsou volné semináře, kam můžete přijít na 1., 3., 5., 2x na 4. Prostě tam vlastně je to otevřené komukoliv a kdykoliv. A tam se potom rozhodujete, jestli už nastoupíte opravdu do toho holistického výcviku, kde už od vás chceme rozhodnutí, ano, chci se učit, chci se rozvíjet a proto jdu do 1. stupně holistického výcviku, který trvá 4x víkend nebo 5x, teď přesně nevím, 1 za 2, za 3 měsíce a výsledkem je váš seberozvoj, poznání mnoho z toho, co jsme teď tady s Igorem hovořili a naučíte se vědomou relaxační masáž celého těla. Potom je 2. stupeň, který už trvá déle, je intenzivnější a zahrnuje masáž celého těla i s masáží mužských intimit. A takto se pokračuje dál a dál. Ty informace najdete na našem webu www.holistickývýcvik.com a já nevím, já se na vás budu těšit, až se uvidíme osobně. Já jsem zapomněla ty online, vej, tak to řekni ty online programy ještě. Však si u toho byl, když jsme to vymýšleli. Pripravujeme tiež možnosť aj
online kurzu, čiže si budete môcť zakúpiť niektorú tú časť tejto masáže alebo týchto postupov. A bude tam možnosť aj taká, že vlastne môžete prísť príklad na ten jednodňový alebo ten úvodný seminár, potom aj na ten seminár zmyslov. Na ten môžete prísť tiež ešte, dajme tomu medzi skupinu. Môžete si urobiť potom sami pre seba ten kurz, že si ho vlastne u nás len zakúpite. A keby by ste chceli pokračovať ďalej, tak zase môžete vstúpiť do skupiny a pokračovať vlastne ďalej, do konca. Ale čo by som chcel ešte zmieniť je o tom, že keďže na holistický výcvik, na ten jednodňový, že to není, že dokola je stále to isté. Že na tých jednodňovkách sa deje vždy niečo iné, pretože vždy tam prídu nejakí iní ľudia, prídu úplne iné otázky, iné porozumenie a iné prežívanie. Čiže a to vlastne pri tých všetkých vlastne. To sa netáje vlastne na dotyku zmyslov, lebo že sa to koná alebo robí nejako inak. Vždy sú tie podmienky iné. A dá sa povedať, že vlastne vždy môže ten človek zažiť zase úplne niečo nové, nový pocit. Novým spôsobom sa môže seba vlastne objaviť. A tiež sa udeje to, že vlastne, keď takto so sebou pracuje, sa mu nejaké časti pootvárajú a vlastne dokáže ísť zase hlbšie a hlbšie. Takže je tiež fajn, keď to človek absolvuje aj niekoľkokrát ten začiatok, nie si vôbec dovolí ísť ďalej. Že vlastne na takú, on sa tak nejakým spôsobom ako predpripravil na to, že vlastne už je schopný v sebe otvoriť tie svoje bolesti, tie zranenia a takto vlastne pokračovať v tom živote. Čiže by som odporúčal každému, kto už aj keď bol, že zažije to na novo a inak, pretože tie energie budú vždy stále iné a aj my sami prichádzame stále do nového a nového porozumenia, nového poznania v podstate vo vlastnom živote a myslím si, že aj to rozprávanie z tých našich životov ako takých, alebo aj vašich, zase mnohých posunie úplne inak aj do porozumenia, aj k sebe samému, že vlastne prečo nemať strach ísť do našej skupiny je o tom, že vlastne keď už sám lektor rozpráva o tom, o vlastnom živote, čo sa mu udialo, takto som to prežil, že je to tak by sa mohol povedať, že taký živý dôkaz toho, čo som zažil. A teda spracoval som to, zvládol som to, že prešiel som tým. Vlastne to dáva tú podporu aj vám samým, že vlastne vy to zvládne, lebo je to nie je to naučené z knihy, nie je to improvizovanie niečoho, o čom človek nemá šajnu. A myslím, že tá pravdivosť tej samej bytosti ako takej, keď to žije a zažije, je úplne iná. A toto vás vlastne môže dostať aj do tej dôvery seba samého, že vlastne nejdem len s tým zranením a nie som sám, čo prešiel s nejakým zranením. Že vlastne tí všetci, čo sú tu, prešli obdobnými, alebo už aj niečo úplne iného, čo sa niekomu ani nesníva, že také niečo mohol niekto zažiť vlastne v konečnom dôsledku. Čiže toto vnímam ako, že za obrovský potenciál tých lektorov, že vlastne je to bezpečné, že vlastne oni sú otvorení. Že vlastne sa nemusí ten človek báť vstúpiť tam, že by mu niečo hrozilo, lebo že jeho zranenie je to jedinečné, ktoré nikto nemá a nikto by mu neporozumel. A tuto sa fakt môžete presvedčiť o tom, že tí ľudia majú hlboké porozumenie jednak k sebe samým a keď máte porozumenie k sebe samým, tak potom prichádza to porozumenie aj k ostatným a nikto vás nesúdi a neporovnáva s niečím alebo niečo podobné, že vlastne už tieto hry, na ktoré sme boli naučení, jednoducho miznú. Sú bezdôvodné, pretože tuto sa nie na čo hrať. Ten život je taký, aký je, ide tak, ako ide. A nebude to stále, že sa už nič nebude diať.
vždy sa bude niečo diať. A je to možnosť, ako cez tie naše zranenia, cez ten život naozaj ísť. A naozaj sa k tomu postaviť. A nie si na konci života povedať, že už je to preč a potom mám veľké strachy, že ako to bude ďalej. Lebo je to vlastne aj je to porozumenie k životu a porozumenie k smrti ako takej. Aj tým prechodom. Takže za mňa takto. Ja vám ďakujem. Děkuju a těším se na osobní setkání. Ahojte. Ahojte.